Skoro stovka detí odišla v pondelok zo Žarnovice do detského tábora. Už ráno o 7.00 sa rodičia s deťmi zišli pred pastoračným centrom, všetci patrične nabudení. Veľa detí ide do tohto tábora už po niekoľký krát. Animátori boli tu milí. Celkovo je tu dobre v tomto tábore. Páči sa mi tu. A čo ti bude najviac chýbať zatiaľ, kým budeš v tábore? Ani neviem, asi nič. Tak brat zrejme a rodičia. Že sa pôjdeme kúpať. A bol si minulý rok, takže čo by si chcel, aby bolo aj tento rok opäť v programe? Hádzanie šponky ográvaním a turov. Kúpanie v akvaparku. A čo také špeciálne si si zbalila z domu so sebou? Veci, zubnú kevku, drogériu nejakú a také blbosti. Aj rodičia účastní tohto odchodu, no neprejavovali veľký smútok nad odchodom svojich ratolestí. Myslím si, že si na ňu spomeniem, ale plakať určite nebudem. A aspoň občas jej zatelefonujete, že ako sa má? Určite áno. A ako prebiehalo balenie? Čo také špeciálne ste zabalili svoje ratolesti do batôžka? O tak nejaké tie maškrty, určite nejakú tú vodičku a peniažky so sebou, samozrejme. Plakať nebudem, ja verím, že im bude dobré ako minulý rok, lebo už sú druhýkrát. A koľko im trvalo, kým sa zbalili a čo všetko také špeciálne ste im dali do batôžka? No, zbalili sa pomerne rýchlo, naša Zuzka tá sa balila vlastne včera večer, prišla, oprala si veci a dneska ráno o 5.00 sa balila znovu, lebo bola na jednej stanovačke a Jakub tento mal tiež zbalené za hodinku podľa zoznamu. Plakať nebudem, ale chýbať mi bude určite. A aj občas zavoláte, že ako sa má, čo robí? Samozrejme, hej, každý deň. Laura, čo budeme robiť? Ja sa tak strašne nudím. Tak ma poď napodobňovať, ja niečo ukážem a ty to spravíš napríklad. Ó, to je dobré. Pred odchodom na železničnú stanicu ešte animátori zahrali deťom krátku scénku. Rodičia a deti dostali základné inštrukcie a 120 člený sprievod sa vydal mestom na stanicu. Všetky takéto hromadné akcie a tábory, a zvlášť keď sa jedná o deti, majú svojich odpadlíkov. Tie posledné dni pred táborom väčšinou deti nás zavolajú, teda rodičia ich, že nemôžu ísť. Tentokrát nikto nezavolal, čo bolo veľké prekvapenie, ale dneska áno, stalo sa. Viem o nejakých dvoch deťoch, ktoré nejdu, ale už momentálne sú náhradníci za nich, ktorí sa rozhodujú momentálne, či idú hneď ráno teraz s nami. Niektorí rodičia ešte odprevadili ratolesti až na stanicu a dobrodružstvo sa mohlo začať. Keďže cestá na Oravu bola dlhá, decká si krátili chvíľu, ako vedeli. Niektorí sa hrali, iní obdivovali ubiehajúcu krajinu. Vlak do Vrútok meškal, ale prípoj na Orávku našťastie stihli. Tesne po obede dorazili do Kráľovian, kde najbližší týždeň strávia spoločné chvíle v tábore. Kým čakali na batožinu, všetci sa spoločne naobedovali a tábor sa mohol začať. Animátori nezaháľali a hneď zahrali deckám scénku, v ktorej priblížili tému tábora. Nasledovali spoločenské hry, no a nechýbal ani nácvik zvolávačky. No a čo sa udeje v tábore nasledujúce dni a noci, to už sa budeme tešiť na reportáže od našich malých redaktorov denne priamo z tábora.